nás robili olympiádu, my sme mali 3. Aj to budú 3. V živote nehádzala. Môžeme si to aspoň predtým vyskúšať? Neviem, uvidíme. Ten má aj váhu na to. Aj odžete.
organizuje toto športové zápolenie, nás vítala pred vstupom do školy. Olympijský oheň, ktorý bude horieť počas celého športového zápolenia, zapália športovci pani Popluhárová a inžinier Julius Kovačík. Sledujeme aj zapálenie olympijského ohňa pani Irenou Popluhárovou a inžinierom Juliusom Kovačikom. Musím pripomenúť aj životaschopnosť našej organizácie. Okresné organizácie máme tohto roku zvýšený počet 2204 členov a na 8. ročník olympiády sa prihlásil rekordný počet pretekárov 229. Šport je báseň o kráse, vôli a sebazaprení. V športe je všetko. Radosť, slzy, pot, napätie, oddych i úľava. Želám vám, aby všetko to pozitívne, čo prežívate teraz, ste prenášali aj do budúcna a teším sa ako krajská predsedníčka, že takéto životaschopné organizácie tvoria celé to veľké naše spoločenstvo jednoty dôchodcov. Ďakujem za to. Pekný deň prajem všetkým. Vážený pán primátor, vážení usporiadatelia, bez ktorých by toto krásne podujatie nebolo, a hlavne vy olympionici, ktorí už 8. rok soboty stávate, takisto stávam aj ja a teším sa na krásnu sobotu s vami. Ja som sem chodila, aj keď som nebola poslankyňa Národnej rady, a vždy ma to teší a vždy tak trošku pokrajem nad tým, že akí my mladí sme leniví a vy, tí krásni páni, dámy v krásnych rokoch, dokážete stať, dokážete športovať, zabávať sa, takže vám prajem všetkým krásny deň, veľa spoločenských zážitkov športových a hlavne takých tých ľudských. Pekný deň prajem. My, účastníci 8. športovej spartakiády, dôchodcov z okresov Partizánske, Prievidza a Trenčín, sľubujeme, že budeme súťažiť čestne v duchu pravidiel jednotlivých športových disciplín. Tak sľubujeme. Ďakujem. V mene všetkých rozhodcov sľubujem, že budeme rozhodovať čestne podľa pravidiel športových disciplín a propozícií 8. športovej olympiády dôchodcov okresov Partizánske, Prievidza a Trenčín. Vážená pani poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky,
ctené pani starostky, pani starostovia, vážení predstavitelia krajských, regionálnych aj miestnych štruktúr jednotých dôchodcov Slovenska, ctení olympioníci, milá mládež, všetci, ktorí ste prijali pozvanie na 8. ročník športovej olympiády dôchodcov v Partizánskom, vitajte. Stalo sa dobrým zvykom, že letná sezóna spoločenská, športová i kultúrna začína práve týmto podujatím. Včera deti v tejto škole obdržali koncoročné vysvedčenia a už o deň na to sa tu schádzajú ich starí rodičia a možno, že aj prastarí rodičia, ktorí budú zapoliť podobne, ako oni zapolili mesiac dozadu, keď sa tu konal memoriál Rudolfa Jašíka. Dámy a páni, táto základná škola, ktorá je po ňom pomenovaná, je známa tým, že sa tu pravidelne konajú nádherné športové podujatia a do tej rodiny krásnych športových podujatí pribudla pred 8 rokmi aj vaša športová olympiáda. Hovorí sa, že športom uvoľňujeme endorfíny. Sú to pozitívne hormóny šťastia. Ak sme šťastní, pociťujeme radosť. Ak tú radosť rozdávame, spôsobujeme tzv. tomu sa hovorí odborne, že multiplikačný alebo znásobujúci efekt a ak je to umocnené príjemným počasím, úsmevom na tvári a láskou v srdci, tak máme šancu opäť po 8 krát prežiť nádherný športový olympijský deň, ktorý patrí vám. Dámy a páni, dovolte mi, aby som otvoril 8. ročník športovej olympiády dôchodcov v Partizánskom a som rád, že tu môžem privítať aj z ďalekej Mijavy reprezentantov a poprosím, odozdajte pozdrav Pálkovi Halabrinovi, môjmu dobrému kamarátovi. Takže, dámy a páni, olympiáda je otvorená, ale ešte jedna malá poznámka. Mám vytvorenú tzv. Radu starších. Je to poradný orgán primátora mesta, tvorený vedením alebo zástupcami jednoty dôchodcov Slovenska tu v Partizánskom. Mali sme zasadnutie pred 2 týždňami a pani predsednička Martineková mi na konci hovorí, že pán primátor, rok máte v kancelárii náš pohár, ktorý sme zvíťazili alebo sme ho získali ako putovný na krajskej olympiáde. My ho musíme zobrať, lebo zase budú nejakí víťazi a oni si ten pohár zoberú. Tak som pohár odozdal a netrvalo to dlho, o pár dní opäť pani Martineková prichádza do kancelárie a čo si myslíte s čím? No s tým istým pohárom, lebo partizánčania opäť zvíťazili. Takže ja poprosím veľký potlesk pre tých, ktorí reprezentovali mesto a okres partizánske na krajskej olympiáde a opäť zvíťazili. A ja vám prajem, aby pocit víťazstva, ale aj krásne prežitého dňa vás prevádzal nielen počas tohto dňa, ale počas celého leta. Prajem všetko dobré a ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pán. 25, 35, 40, a 20 je 60. 20. Dávaj ďalej, tak isto. Teraz bude druhý. Ale krátky bol to. Hlava stúpla do hlavy. Dobrý. A 10 je 30. A 10 je 40. Krátky voda neutopí. Niektoré je viacej zachopené. Granátom, pod loptičkou, aby išli si svoju disciplínu odhádzať, odsúťažiť. Ešte jedno, Milan. Máš 4, ešte jedno, Milan. Máš na spí.
Pán Pochýly zo Skačian má sa chytro dostaviť do štafety. Štart a cieľ je tu. My tu potom naťahneme ešte jednu rovnú čiaru. Peťo, poprosím ťa, naťahni. Máme rozbehnutý druhý rozbeh, Kolačno-partizánske žabokreky. Marka, no čo sa vyhrala? Ale ako by si rýchlejšie utekal rýchlejšie. On dáva nohami žabera, nohe do kry, a ty si začínal rýchlejšie bežím a ja to dobre utekal. Tento prvý ide? Tento je dobrý, čo nedá. Pekný. A ten pekný. Podľa čísiel disciplín. Ako prvá disciplína bola zaradená stolný tenis žien v kategórii 1. Prvé miesto obsadila Šimová Eva z Partizánskeho, druhá Piriaková Mária z Partizánskeho a tretia Mravčáková Olga z Partizánskeho. Poprosím menované dámy, aby sa postavili na stupienky víťazov v poradí, ako boli menované, a poprosím všetkých, aby venovali pozornosť tomuto oceňovaniu a udeľovaniu medailí. Srdečne blahoželám týmto dámam, ktoré ozaj svoje umenie hrať, svoju pozornosť vedeli zužitkovať v stolnom tenise a umiestnení, tak ako ich vidíte na stupňoch víťazov. Ďakujem moja. Pani Popluhárová. Ešte jeden stolný tenis. Vilka, tebe tvoje šéfové úsúvajú. Môžeme odfotiť. Pánom medaily pristanú a môžeme teda pristúpiť k ďalšiemu. Hod na basketbalový kôš. Šakový Miroslav, Jurča Jozef, Puňošík. Srdečne blahoželáme mužom, ktorí dosiahli z toho množstva súťažiacich najlepšie výsledky. Zopár boštekov ešte na pamiatku, a to bola ako ďalšia cena. Poprosím teraz ďalší a zase vymeníme. Doma vybaviť menu slávy. Ja mám Máš, áno. Anička sa Tako, na modro. to je skôr do diaľky. Naša, áno. Dámy, srdečne vám blahoželáme k dosiahnutým výsledkom. A páči sa mi, že aspoň z vášho klubu
Belobovcovi. Belobov je otec. Je pekné zagratulovať tým, ktorí sa umiestnili na lepších miestach a uznať, že super je ozaj lepší. Gratulujem vám všetkým a prajem vám, aby úspechy ste dosahovali nielen v športe v olympiáde dôchodcov. Takže poprosím pani Bujankovú, Gráblovú a Ondruškovú a už sú nastupných víťazov. Medaily im budú odovzdané podľa zásluh. Srdečne blahoželám a verím, že so mnou to blahoželanie im prajete všetci. To je Bošianka. Dobre, Anes, pozdravujeme. Božka! Dostaviť sa na tieto stupne víťazov. Ešte raz, Bošany partizánske Pinovany. Najpeknejších sme tam vybrali. Pán primátor, aj pusu dajte tým prvým. Tlačenica na stupňoch víťazov, ale sú dobrí. Voláme im na slávu, srdečne gratulujeme. Aj Vlastnovi. Bošany, zakývame, hej! Poďme, kričme, Bošany! Bošany! Nechce, Bošany! Bošany! Hej, hej, Bošany! Hej, hej, Bošany! Partizánske, to sú tajtrlíci, trénovali v kukurici. Hurá! Ešte nevyšla kukurica. Všetky tri z partizánskeho, to sú v tejto prvej skupine ocenení, pre ktorých máme medaily nachystané, ale samozrejme, že prebiehajú aj ďalšie disciplíny, ale tam už budú medaily odovzdávané v tej druhej skupine. Srdečne gratulujeme a máme ešte jednu milú. Čisté zlato, čisté zlato. Tak pokiaľ Mária Preťová sa nájde a dostaví, tak bude tá malá pozornosť odovzdaná. Ale všetká česť, že aj napriek pokročilému veku sa športovci, dôchodcovia zapájajú do súťaží a nie sú tu len ako diváci. No a ešte zo vzduchovky, vrchulov, Pripraví sa pán Solčiacký. To bola štvorka, no? Pán Solčiacký. Áno. Áno, teraz je ale jednotka. Takto si to tatka 3 oto, tak si videl. Druhé pokusy, pán Bezák. Sme už starí na rozprávky, ale zase mladí na brehy. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak sme stále frajeri. Výroky železných mužov zhrdzaveli záhadnou hrdzou.
tak sme stále